Čaute milí diváci, vítam vás pri mojom novom videu a dnes som sa rozhodol, že vám poviem niečo viac o mojom samčekovi. Brachypel má Calenbergy, ale už má vedecký názov Tlitlocatl Calenbergy. Konkrétne tohto vtáčkara, čo mám ja, tak je to dospelý samček. Tak sa poďme spolu na ňo pozrieť. Takže tuto máme toho krásavca. Je to dospelý samček. Tento druh sa nachádza, alebo teda pochádza z Mexika. Je to zemný druh. Odporúča sa samozrejme ako všetky brachypelmy alebo tlitlocatly aj úplným začiatočníkom, pretože má naozaj kľudnú povahu a nebráni sa uhryznutím, bráni sa pri väčšom vyrušení vykopávaním žáhavých chlpkov zo svojho zadočku. Tento ich už má celkom dosť vykopané, ale väčšinou ani tie chlpky, keď sa cíti ohrozený, utečie. Schová sa do svojej nory, ale všeobecne sú naozaj pokojní a kľudní. Čo sa týka samčekov, líšia sa od samičiek tým, že sú značne menší. Sú značne menší a v tele majú cca iba 4 cm a hlavne tá doba ich života je niekoľkonásobne kratšia ako u samičiek, pretože samček má vlastne jedinú úlohu, a to nájsť a oplodniť samičku. Čo sa týka tohto našeho, tak to už je dospelý samček. A to znamená, že vlastne títo samčekovia po dosiahnutí dospelosti sa dožívajú približne ten rok. Vo výnimočných prípadoch sú to 2 roky. Čiže ako som hovoril, jeho vlastne celá úloha je po dosiahnutí dospelosti nájsť samičku, ktorú oplodní. Oni potom už, títo samčekovia, vlastne prestávajú aj úplne príjmať potravu, prestávajú jesť. Čiže vravím, rok a pol, niekedy fakt maximálne 2 roky sa dožijú. Keď už nechcú príjmať potravu, tak milujú vodu a vlastne tou vodou, ja ju mám vždy pre tohto drobca drobca, je to dospelý samček, ale ja ho volám drobec, vždy misku s vodou mám pripravenú, pretože nie je to nič moc, ale oni fakt ľúbia vodu a môžete im tým predĺžiť život o pár dní alebo o pár týždňov. Ako sa môžete pozrieť, neviem, jak to budete vidieť. Tuto na svojich končatinách má také háčiky, to sa volá tibiálne háky. Aj podľa toho sa dá zistiť, že je to samček. Ako som hovoril, tento má už vykopaný zadoček od chlpkov. On už sa zvliekať nebude, čiže jemu to takto ostáva. Samička, keď má takto vykopané, aj v dospelosti zvlečie sa, tá koža a aj tie chlpky jej znova narastú. Tento môj je pomerne kľudný, odkedy ho mám. Žiaľ, nepodarilo sa mi nájsť k nemu samičku, ale to som tým chcel povedať, že vlastne on už je z toho nervózny, že tú samičku nemá. Takže sa mi stalo párkrát, keď som upravoval terárium alebo tak, že sa dal na útek alebo vystrelil na mňa tie chlpky, ale uhryznúť ma nechcel. A ja to pripisujem tomu, že vlastne on tú samičku hľadá, ale nenájde ju. Žiaľ. No. Takže takto. A pôjdeme sa teraz s môjim pomocníkom, ktorého vám predstavím, pozrieť na neho ešte zbližšia. Takže túto vám predstavujem môjho pomocníka. Ahojte ľudia. To je Darko, môj syn, chovateľ. A túto už má na ruke toho nášho samčeka, Tlitlocatla Calenbergyho. Ako vidíte, v prípade, že si ho chcete dať na ruku, ako je to nebezpečné,
hlavne pre toho pavúka, lebo môže sa zraniť v prípade, ale chcel som tým poukázať iba na jeho naozaj kľudnú povahu. On nemá potrebu pohryznúť ani nič také. Takže dáme si ho teraz naspäť do terária a ešte vám poviem niečo o ňom a o terárku pre neho. Takže čo sa týka toho terárka alebo boxu pre neho, to už je taká klasika. Kôrková kôra, samozrejme pre neho ukryt, ale väčšinou je vycapený hore. Dal som mu tam mach. Ten mach som mu tam dal kvôli tomu, pretože dobre drží vlhkosť ten mach. Takisto miska s vodou, on sa ľúbi kúpať. A toto som tam dal len dekoratívne, čo sa týka toho kameňu. Pri týchto väčších je to už také, že dobre, môže sa tam dať ako esteticky ten kameň, ale samozrejme pri malých druhoch by sa to nemalo vôbec, pretože oni keď hrabú, no pozrite, si sa vybral. Oni keď hrabú, môžu sa podhrabať a ten kameň ich môže zavaliť. To znamená, že by si... No, kde si išiel? To znamená, že by si tí malí ublížili. No pozrite sa na ňo. No, hurá! To znamená, že by si tí mali ublížili, ale takémuto veľkému, alebo teda väčšiemu, už ten kameň nevadí a ja som ho dal tak hlbšie do zeme. Tento je aký pobláznený, samozrejme asi hľadá samičku. Takže miska s vodou klasika, kvetinka umelá na estetiku a takže toľko k tomuto videu. Ja ho pôjdem zavrieť, lebo nejako sa moc už roztancoval, ale naozaj je krásny a fakt je vhodný aj pre úplných začiatočníkov. Tak sa pozdrav trošku do kamery a majte sa krásne pri ďalšom videu.